Natáčala som to. Dobrý deň, ja som Slavka Hrašková a dneska vás budem sprevádzať na tejto šarkadiáde, kde sa zišli všetky skupiny zo skautingu. Takže práve tam vidíme Kiku a také dievča, ktoré sú čajky a práve si nasičujú šarkán. Tam vidíme staré železo a vidíme, či to bude dobre lietať. Práve tam sa radia mladé zlatka so svojím šarkánom. Poviete nám niečo o svojím šarkáne. Náš šarkán sa momentálne ešte stále vylepšuje, lebo nie je pripravený stále na let. Sme vedeli! Sľubujeme, že to bude ten najlepší šarkán. A je ľahký? Lebo vidíš, že je z ľahkého materiálu. Áno, je super ľahký, ale to je nevýhoda ľahkých materiálov, že sú často málo pevné a preto sa trochu lámu. Aha, a vidíš, že ste si dali potrvať aj na okrase. Áno, náš šarkán má vlasy, ktoré sú ešte aj nakučeravené, takže bude určite aj najkrajšie. Dobre, ďakujeme za reportáž. S Bohom. 4. Pozerajte sa! Takže tento šarkán je čínskej konštrukcie, tak... A to je tak všetko a má tam krásne zúbky v strede. Pozrite sa! Čo som hovorila, bude krásne letieť. Super výkon! Popus! Teda na druhom mieste sme my Zlatka, aj keď to tak vôbec nevyzeralo na začiatku. A od začiatku bolo asi jasné, že to vyhralo staré železo. A do budúceho roka sa určite máme čo od nich určite. To stačí jedenkrát zmagnúť? Áno. To stačí jedenkrát zmagnúť? To stačí raz zmagnúť, áno. Dobrá, slabo?